Vítajte, milí diváci, u ďalšieho dielu z hry Stardew Valley. Niečo sa nám tu deje v noci, keď som išiel spať. Nejaká výlička nám tu robí nejaké veci, ktoré som ešte nevidel. Ona nám to tu akože pokropila a ono sa to... No tak to som vám musel ukázať, že to je... To ste videli už niečo takéto, že by sa stalo? A získali sme ďalší level vo farmárčení, to je výborné. Zatiaľ sme nemali žiadny, takže to je náš prvý levelík. To je úplne super, ale čo to bolo zač, že to prišla a tu nám k nám to... A pozor, čo tu máme doma. OK. Takže nejaké veci by sme si tu mohli uložiť do našej... Tu na tejto. Zajdeme za tým Blackschmittárom. A... Ja neviem, čo to bolo zač. To bolo teda maximálne divné. Oh, máme tu nejakého týpka pred dverami. Oh, dobré ráno. To je Clint. Čo nám chce Clint? Oh, počul som, že si rozbíjal nejaké tieto, jak sa to povie, skaly a niečo si našiel, to je super. A keď chceš získať z toho najviacej, potrebuješ furnejsku, takže nejakú piecku asi. Mám nejaké blueprinty, to sú nejaké plány, ktoré sa mi povalujú a môžem ti ich dať, aby si ich mal. Wow, získali sme nejaký plán, neviem čoho. A zistili sme, ako sa dá urobiť furnejska, výborne, milí diváci. A furnejska ti dovoluje, aby si vyrobil metalové bary, čiže proste ako by ste mali nejaké kúsky zlata, tak by ste si urobili z toho tehličku. Áno, tehličky. A tie sa môžu potom používať na to, aby si niečo vykraftil alebo postavil a vylepšil veci. Výborne, milí diváci. A keď si urobíš pár koprových tých tehličiek, príde za mnou a ja ti môžem spraviť upgrade tvojich vecí. Napríklad meča, alebo tak. A to by ti mohlo robotu veľmi zľahčiť. Výborne. A idem domov. Oddychuj. Výborne. New journal entry. Čo to má byť? If you're going to keep mining, you should build a furnace. OK, mali by sme postaviť teda tú furnejsku, keď chceme pokračovať v ťažení. A niečo nám tu padá, nejaké lístočky. V každom prípade, aby som rád zasadil, milí diváci, ten hrášok. Neviem, či nie je neskoro, ale nemalo by byť neskoro, mala by to byť pohodička. Rád by som sem zasadil a potom tu máme aj toto. Výlička nám sem doniesla panšipáciu. To predáme, tu máme nejaký lístoček. Lístoček brezy. Videl som, že si preskúmoval tú starú baňu a máš preskúmavačov spirit, takže ako môžem povedať, keď zabiješ 10 tých slimákov, získaš miesto v adventúrskej gilde. Výborne. Takže musíme zabiť... OK, to pôjdeme určite splniť v tomto dieli. Výborne, tak my pekne pokračujeme ďalej. Ja by som predal nejaké množstvo z tých panšipov, ale ja vôbec neviem, ako sa to dá rozdeliť. Nechal by som si nejaké 6 nechám. 8 predám. Takto po jednom je to dosť blbé, ale čo už. 8 predáme. Nie zjesť, predať. Výborne. Mali sme zájsť aj za tým kováčikom. Pánom, aby nám zmenil hlas z takéhoto na... Dobrý deň, pane Hisi. Chcete si so mnou zakoketovať, pohodička? Na nejaký trocha iný hlas by nám to mohol zmeniť, alebo by sme mali hrubý hlas ako Vladimír Mečiar. To by bola tiež pohoda. No. Takže by sme mohli ísť potom ešte do tejto. Kedy ten Blacksmithár otvára o 9 ráno? Že by sme mu zaniesli tých geodúdov. To by bola pohodička. Poďme za ním. Myslím, že o 9. Takže ešte hodinku tam budeme čakať pred jeho barákom. To nie je moc príjemné, ale... O 8 asi neotvára, že? Bože môj, toto takéto veci. Neotvárať hneď z rána. Kto to kedy videl? Prosím, maj otvorené. O 9. až tam prídeš však. No tak ty si šupák, fakt. O, čo sme to našli? Dobre, ale na to, aby sme išli do bane, potrebujeme len dve veci. Čiže meč... A pickaxe a ostatné veci si necháme doma. S
stále nemáme vylepšený ten náš batúšek a mali by sme zasadiť hrášok. Takže toto sú naše misie, ale tých misií je fakt veľa. Dobre, takže poďme sa pozrieť, či nemá otvorené ten týpek, čo je predavačík. Tunak. Možno by mohol, tu máme aj dennú misiu, môžeme sa na to pozrieť. Lewis bude mať narodeninky zajtra. Kúp jeden koprový bar, dvakrát drahšie a proto mi to priniesť Willimu. To ťa kašlem. O 9.00 tiež otvárate, všetci otvárate o 9.00 do prčíc. Dobre, takže teraz pôjdeme o 9.00 otvorené, Serus. Dúfam, že už tam bude. Výborne, ja si potrebujem, dobrý deň, volám sa Heath. Potrebujem si kúpiť toto. 9 budeme mať, hej. Tak viac sa nedá. Viac sa nedá kúpiť, tak 9 budeme mať tých hráškov. Šošovička, hrášok, fazula. Kto nám to tu všetko nastrúha? Nová pesnička vymyslená mnou samotným. Ale strašne rúžový som v tej hre. Dobre, v každom prípade poďme to zasadiť, milí diváci. To bude super, lebo to nám bude dávať častejšie, len to sme mali zasadiť ako prvé, možno sme to mali ako prvé kúpiť, nevadí. V každom prípade zasadíme to pekne sem, šup, šup. Aha, to sa takto sadí. Keď chceme, aby to dobre vyzeralo. Počkaj, my máme iba toľko to, hej. Prečo nemôžeme sem zasadiť? Troška tomu šibe tej hre, nie? Či to sa mi iba zdá? Okej, môžeme. Výborne, musíme to poliať. Dúfam, že bude niekedy aj pršať, aby sme nemuseli pracne polievať. Alebo vedľa polievať, aj to sa môže stať. Výborne. Tak. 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 Tak a tak. Dobre, môžeme zajsť za tým Blackschmittárom, ale necháme si tunak v čestke veci, ktoré nepotrebujeme na prieskum bane. No, pôjdeme zase do baní v tomto dieli, milí diváci, keďže bude to celkom dobrá vec. Necháme si sú udicu. Kosu, krompáč bereme, vodu tu nechávame, toto tu nechávame. A toto bereme tomu Blacksmithárovi. Dobre. Aj sekeru tu necháme, sekeru nám netreba. Dobre, to by stačilo. Troška si to tu poukladáme takto, jednotka, dvojka, trojka, to tam, tam necháme. Výborne, tu máme jedlo, aby sme sa mohli posilniť, keď nebudeme vládať. No a postupne sa zlepšujeme, toto je už ale unikátny štvrtý diel zo Stardew Valley, milí diváci. Dobre, ja som hneď, ja som to chcel vlastne savenúť. Pozor. To je... OK, to je náš starosta. Fúzatý Lewis. Oh, Serus. Tri bodky, neviem čo znamenajú. Ó, to je také smutné, by som to preložil. Toto je komunitné centrum Pelikantovnu, alebo čo z nej zostalo? Čo z neho zostalo? Ó, bola to naša pícha a radosť v našom mestečku. A vždycky to tam hýrilo aktivitou, výborne. Takže či Stardew Valley nemá aj češtinu alebo slovenčinu? A teraz sa na to pozri, vyzerá to strašne. Teraz radšej ľudia sedia pred svojimi televíziami, ako by sa zapojili do komunity. Ok, zaujímavé, ale počúvaj ma. Sice rozprávam ako starý blázon. Yana Corporation to chce predať a postaviť sem skladisko. Naša dedina by to mohla použiť, tieto peniaze, ale niečo mi bráni v tom, aby som to predal. Proste takíto starí ľudia sú k niečomu pripútaní, k nejakej minulosti. A však to je dobrá vec. Keby tu niekto iný kúpil Yoya Corporation, tak by som to predal. Chápem, takže teraz to nechceš predať. Poďme sa pozrieť dnu. To prčíš, ale ja som chcel ísť do bane. Toto sú úplné prekvapenia v tej hre. Že stále nejaké nové veci sa tu dejú. Dobre. Íj, tu vyzerá super. Nejaké akvárium tu je. Potom niekto sa tu hral z iglu. Čo to je? Vincent a Jas sa tu možno hrajú.
Toto miesto je ešte viac, toto vôbec neviem, čo znamená, ako si pamätám. Nejaký zelený mužiček na mňa kýva. Čo? A zmizol. Toto je úplne, že... Čo sa deje? Si chorý? Jak som sa zažmúril oči? Niečo si videl však. Nebol by som prekvapený, keby toto miesto bolo plné potkanov. Aha, nech som sa zlakol. Zaujímavé toto. Začínaš ma znepokojovať, pán Heath. Idem domov a potrebujem sa najesť. OK, maj sa. Nechám toto miesto otvorené, keby si mal čas, môžeš sa tu popozerať, či by si nechytil toho potkana. Ty si celý potkan, kámo. Tu bola nejaká taká zelená gulička a kývala na mňa. To nevyzerá ako potkan vôbec teda. Strange, to znamená divné. OK, ako strange, čo mám kliknúť sem? Prídem sem znova a znova to tu preskúmam niekedy. Výborne. To vyzeralo ako načítavanie, tak som sa bál tam kliknúť. Dobre. V každom prípade by som išiel teraz odovzdať tých geodúdov. Ktož vie, čo z toho bude. Toto je ten Yuyamart, hej, ktorý... vtáčikovia. Už by to malo byť otvorené. Tak toto je, tento štvrtý diel je zatiaľ najlepší. Tu sa najviac vecí deje, to sa mi veľmi páči. Že to pre vás prikystala Heathová YouTube-ovská stránka. Keď chcete, dajte odber, ak zatiaľ nemáte. Samozrejme, všetci máte, takže nemusíte. Dobre. Idem, som tu, aby som zozbieral Clintovú taxu. Chápem. Máme to tam preskúmať v tom komunitnom centre, lebo je tam nejaký potkan. To určite. Dobre. Občas rozmýšľam, ako som skončil v tejto dedine. No počkaj, ale ja ti chcem dať tých geodúdov, kámo. Čo mám spraviť? Dám mu to ako darček? No, to asi nie. To som mu dal, hej, to teraz už nie je moje. No, to mi až tak nevadí, ale... Aha, pozor. Výborne. Bum. Koper. 25 goldov to stojí. No to je... Aha. Milí diváčikovia, my už nemáme totiž to dosť peňazí. Lebo sme všetko použili na niečo iné. Upgrady koľko stojí? Koper pickaxe 2000. Tak to si akože zošuvixoval, nie? A čo tu máš na predaj? Za 5 a ty to predávaš za 75. A ty si akože troška trhlová cena, ti nič nehovorí, že? Pošlem na teba protimonopolný úrad. Keď ja ti to predám za 5 a niekto príde a povie si, že Serus, daj mi to za 5000 miliónov. Aha, Serus. Buď si istý, že máš čisté boty, keď pôjdeš domov domov. Prečo, že som jej dal darček? Čo je nešťastná, typické ženy. Niekto je tu donešť geodúda, že si to môže ísť dať preskúmať. A ona že, to ma nezaujíma, to nie je moja vec. Chápeš? To je človek, jej kúpi zástupný prsten, ona sa na ňu pozrie a že čo ti hrabe, taký hnusný, čo si tam dal? Nejaký diamant za 5 euro? No nevadí. Takže takýmto spôsobom sa dá možno zistiť, že ktorá postava má čo rada. Môžete jej dávať darčeky. Hentej budem dávať stále tých geodúdov. To bude super. Čakaj, ja sa na to pozriem. Či nám to nejako pošramotilo sťahy s ňou. Toto by mala byť ona. Už sme jej dali jeden darček a nepáčilo sa jej to. Dobre. Nevadí, keď nájdeme veľké množstvo geodúdov, tak si ich budem schovávať a budem ich dávať. Niekde spoko... pozor, čo tu robíš, kámo? Som šťastný sám so sebou. Vieš o tom? No viem o tom. Ja som ti nič za nepovedal. Dobre, poďme ťažiť. Teraz môžeme ísť rovno do toho 5. poschodia. A skúsime sa dostať aspoň na 10. 5. poďme. Dobre, takže my to budeme tu ťažiť tak, aby sme sa dostali nižšie. Hopa. Zelený mužiček nás napáda. Rozsekáme mu.
Výborne. Toto je zatiaľ, toto je podľa môjho názoru zatiaľ najzaujímavejší diel, čo sme tu mali. Dosť veľa vecí sa tu deje a musím uznať, že som rád, lebo ja už som chcel ísť ako obedovať a vtedy sa stal ten event, keď som to saveoval, lebo na to, aby ste mohli savenúť túto hru, musíte vlastne musíte sa vyspať. Takže ja som to saveoval a že idem už obedovať a tak a odrazu tam sa niečo stalo, že tam išla tá vila Amálka. Čiže čo to tam bolo, tak som si to rozmyslel, no, bohužiaľ. Bohužiaľ som to rozmyslel, takže budem jesť o trošku neskôr, ako som plánoval. To je nepríjemné, no. Ale máme tu tohto zeleného slizovníka. Ou, sekol do mňa trocha. Dobre. Čo to bolo? To je z tej rozprávky, čo bola, čo plnil priania ten týpek tým deťom. Neviem, ako sa to volalo. Ja si neviem spomenúť, ako sa to volalo. Ale už sme na 7. poschodí, to je výborné. My sa musíme dostať aspoň na 10., aby sme mali to spravené s tým výťahom. Takže tu všade je nejaký koprík, to je super. Takže v tomto dieli sme, myslím, aj prvýkrát išli do bane. To je, alebo v minulom dieli sme išli prvýkrát do bane. Ani neviem. Si v minulom. Dobre. Ježišmária. Ha! Dobre. Klopi klop, ozvalo sa. Že... Nechaj ma, krab. Či čo si zač. On mi aj dosť odoberá, ja tu nechcem zomrieť ako. Dobre, nechaj ma na pokoji. Skúsime toto dať dole, tam je vždycky veľa toho. Len to chvíľko trvá. Potrebovali by sme ináč ten koprový pigax, ale to by bolo drahé, 2000 nemáme. A keď budeme mať prvé peniaze, tak ja sa zamerám vlastne na backpack, aby sme mohli nosiť viacej veci so sebou. Tak by sme sa nemuseli tunak ako s tým kakať, že budeme to vymieňať a neviem čo. Ono je problém v tomto preskúmavaní baní to, že vy môžete nájsť ten vchod kdekoľvek. Napríklad tu bol jeden, hej? Čiže kdekoľvek môže byť a môže vám to dlho trvať. Ó, máme torčku. To som nevedel, že sa dá takto získať torčka, tak si zoberieme. Bo tam, kde bude veľká tma, tak môžeme potom ju použiť. To je dobrá vec. Ja si tu zabezpečím trocha toho kopru, ale už začíname byť unavení a to je veľmi zlá situácia momentálne. Dobre. To je zlá situácia preto, lebo budeme musieť papať. Dobre. Budeme musieť papať, dáme si jedno toto. Ježiš, dobre, to nevadí, to je jedno. Dáme si jeden paštrnák. Výborne. Dobre, nechaj ma zeleník. Tak, to rozbijeme. Tu je modrý. S modrým sme ešte nefajtili, tak som zvedavý, že čo nám to prinesie. Modrý týpek. Dobre, nič moc. Máme aj uhlie, výborne. Už sme na 9. poschodí, takže to už by bolo super, keby sa dostaneme na 10. Toto si zoberieme. Takže tu je toho veľa. Takže nám to môže chvíľku trvať. V každom prípade, keď budem musieť zjesť 5 týchto pastrnákov, tak ich zjem. Ďalšia vec, čo si treba povedať u Stardew Valley, ktorá je dosť dôležitá, čo sa týka hlavne farmenia, je to, že každé ročné obdobie je dobre zasadiť niečo iné, hej? Dobre, dáme si ešte jeden kúsok. Šup. Lebo potom, keď už je ďalšie ročné obdobie, už nemôžete tie veci zasadiť niektoré, takže tak nejako to funguje. Ty, to je nesmrteľný. Asi. Takže teraz, keď sme niečo zasadili, napríklad, neviem, či máme hrášek alebo fazulu, to je jedno, ale bude nám to rásť. Následne, ale... Nebude fazula, ani hrášok. No nevadí. Následne, keď nám to vyrastie, tak... Už nemôžeme, hej? Potom, keď uplynie ročné obdobie, tak to ako keby zhnie a zase musíš zasadiť niečo nové. Takže musíš dávať pozor, kedy čo zasadíš. Tak, aby som to zjednodušil. Ale my sa teraz nachádzame v bani, čo je niečo úplne iné ako sadenie. Počkaj, ideme zabiť týchto komárov. O, si prdol, chlapec. Pohoda. A našli sme, výborne. Toto by som tu nechal. By sme nemali jesť asi, lebo nám to dá dole energiu. Jak mi zase to tu zle robím, tak...
Výborne, a my si zoberieme toto. Neviem, či to je dobré bug meat, ale v každom prípade ešte tu je nejaký kopríček. Tak, pozor, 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 nemôžeme to preháňať. A dostaneme sa na 10. poschodie. Výborne. Čestka? Čestka, čestka. Čo tam je v tej čestke? Nie, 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 to pánočky. Dobre. Fajnovo, máme to pánočky, milí diváci. No, ukáž sa, nech to dáme na seba. Aha, nám to aj zmenilo farbu. No tak to je super. Aj nám to niečo prináša. Jedna defenzíva a jedna imunita. Výborne, tak máme to, nám dáva aj nejakú silu. To je super. Dobre, tu je nejaký kameň. Ideme už pred zbane, teraz môžeme, teraz sa to ukážeme, pozrite, teraz môžeme v pohodlíčku chodiť až na 10. poschodie. Samozrejme v ďalších dieloch budeme baňu stále preskúmavať, aby sme zistili, že čo a ako. Ako sa dostať stále hlbšie, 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 hlbšie a hlbšie. To by bolo super. Dobre, teraz môžeme ísť domov, v každom prípade. Sa vyspať. Aj Sebastian, či ak sa volá ten typek, ide domov. Výborne. Máme tu toho celkom dosť, máme ďalšieho geodúda a potom máme nejaký kryštál. Gunter ti môže o tomto povedať viac. Môžeš to darovať do múzea. To by sme mohli spraviť. To by sme veru mohli. V každom prípade teraz utekáme domov, pretože nemáme inú možnosť. Gunterovi to môžeme darovať jeho múzeu. Tam sme boli, to je ten, čo vyzerá D'Artagnan, to modrom oblečený. Dobre, to nemáme ďaleko. Výborne, môžeme sa aj zvyspink... Ih, tu je nejaký zelený káčer. Môžem ho zabiť asi. Zelený, poď! No lebo sme si vybrali proste... Toto sme si vybrali záhradku. Našu, takú, kde sú nepriatelia aj. Takže... Je to zaujímavejšie ako klasika asi. Máme dve torčky, máme všeličo, kopriky si môžeme asi uložiť doma. No a mňa by zaujímalo, čo môžeme nové kraftiť. Scarecrowa môžeme mať za 50 dreva a 20 fiberu. Scarecrow by bol super, pretože on odplašuje vtákov, ktorí vám môžu zjesť. A potom zo sapu môžeme spraviť fertilizer, to znamená, že môžeme to pohnojiť. Môžeme to pohnojiť. Koľko môžeme mať toho fertilizéru? Fertilizéru môžeme mať koľko? Pravíme nejakých 6 kúskov zatiaľ len. A na to by toto by sme potrebovali 50 dreva a 20 fiberu. 50 dreva, 20 fiberu. 50 dreva. 48 dreva. Výborne. Tak to ti akože... To je nepríjemnejšie trocha. Dobre, rýchlo sa vyspíme. Predsa len je už aj tak neskoro. Tak, to je ono. A získali sme ďalší level ťaženia. Máme nový recept, je to nejaká bomba. Výborne. Peňažky dostaneme 300, to je dosť veľa. Za ten pastrňák, čo sme predali. Výborne. A sa nám aj savela hra. Kikiriki, na pantiky, poďme ďalej, poďme von. Výborne, teraz skúsime... A vidíte? Tu je ten Decepticon. Videli ste ho, čo robil ten čupák. Dobre, nevadí. Zatiaľ sme, nie sme na tom zle. Čo potrebujeme teraz spraviť? Troška to tu pohnojíme. To ako sa dá hnojiť iba to, čo je... Aha, takže teraz to nepohnojíme. Chápem. Nepohnojím. Nemáme to ako teraz pohnojiť. Ale na budúce budeme vedieť, že najprv treba hnojiť, až potom sadiť. Dobre, toto si tu odložíme. Kameň, všetko možné. Kryštál, zanesieme tomu typkový koal. Geodúda môžeme potom dať odskúšať. To máme doniesť do múzea. Ale máme 48 dreva a potrebujeme ešte niekoľko fiberu na to, aby sme spravili nášho prvého scarecrowa. Pretože nám tu už žere týpek naše. Vetičky. Nemáme teraz sekeru pri sebe. No to je ten problém toho backpacku. My budeme musieť zarobiť nejaké peniaze, aby sme mali backpack. Kde je sekerka moja? Tu si. Výborne. Potrebujeme niekoľko dreva, aby sme spravili toho scarecrowa, hej.
Dobre, takže drevičko, poď k tatínkovi. Bude stačiť, keď zoberieme iba tieto malé dosky. Bude to stačiť. Výborné. Takže náš prvý Scarecrow sa práve šúpe. Koal. Ježišmária, to som si aj nevšimol, že tam treba aj koal. No dobre. Už idem poň. Ho, poď k tatínkovi koalíček. Dva kúsky. A mne stačí jeden kúsok. Dobre, jeden mi stačí. Tak, vycraftíme si Scarecrowa. Journal updated, to sme mali misiu. Ukáž. OK, dostaneme 100 goldov za to. Ako získavaš skúsenosti, tak môžeš nové veci robiť. OK, chápem. Zaujímavá hra. A tento, tomto dieli sme sa teda toho veľa dozvedeli. Šupneme ho asi sem. Neviem, či to pôsobí aj na tento kraj. Snáď, hej. Nech to vystraší tých týpkov. No a musíme zalievať teraz, milí diváci, zase. No ale ja vás tým nebudem otravovať. Ja totiž to pôjdem do toho múzea. Tam sme neodnesli zatiaľ nič. Takže nebudem vás otravovať s tým, že budem tu tak zalievať tú zeminu, keď to môžem zaliať potom sám, bez vás. Tak, OK. No, toto bol zatiaľ najprínosnejší diel. A výborne, môžeme ísť do múzea. Neviem, kedy ale múzeum otvára. Dúfam, že čím skôr. Máme teraz 8:30. Ja dúfam, že o 9:00 bude otvorené. A dáme mu tam tie dva Earth kryštály. Možno by sme ich mohli aj predať, možno by sme na tom viacej zarobili, to ja neviem. Čakaj, ale kde bolo múzeum? Mapa. Múzeum bolo kde? Aha, tu je múzeum, jasné, jasné, jasné. Dobre ideme, milí diváci. Tu je múzeum, toto, táto zelená budova. 9 hodín bude práve, dúfam, že múzeum otvára o 9:00, lebo keď nie, tak tu budem normálne takto chodiť dokola. Otváraj, otváraj. Otvárajte kasíno, dostal som chuť na... OK. Wow. Aby smal? Nemám žiadny kúsok vo svojej kolekcii. Nech sa zlakol. Ho, niečo si našiel, chcem sa na to pozrieť, ukáž mi to. On si to jak leští. Je to veľmi staré. A rád by som to študoval do väčších detailov, ale je to tvoje. Ha, jak vieš, že to je moje? Mám takú láskavosť, od teba by som chcel, nechcel by si to darovať múzeum, nejaké artefakty a minerály, ktoré nájdeš. Môžeme spolu urobiť veľký objav. No a kto vie, možno, že keď budeš pokračovať v darovávaní, môžem ti dať nejaké zaujímavé veci. Rozmyslí si to však, že keď sa rozhodneš niečo darovať, prinies mi to sem. Výborne, kámo, Darťaňan. Prečo idem preč? Že kvôli tomu som sa chodil. Ukáž. Donaj to múzeum. Toto. Sem. Sem. Aha. Chápem. Dobre. Môžem darovať len jedno. Dobre. No, nemáš nič, čo by si daroval? OK. Pohodička. Čo sa nám updateovalo? Archeológia. Gunter ma poprosil, aby som niečo daroval. Mám múzeu a... Bude mi dávať nejaké dobré veci. Dostali sme 250, to je veľa. Dobre, milí diváci, v tomto prípade by som sa rád s vami rozlúčil. Dúfam, že sa vám ďalší diel zo Stardew Valley páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Vidíme sa u ďalších dielov.